už videli na našom kanále, ktorý už neexistuje. Máte ho v popise kanálu a on už neexistuje. A tam bolo video o domčeku na strome, teraz chcem urobiť pokračovanie, lebo už to máme viac. Toto je náš domček na strome, jak ste noví. A vlastne už sú tu nové schody. A neviem, toto navrhol môj kamarát, že by sme mohli postaviť, akože my sme taká skupina a stávame tu domčeky na strome. Toto má byť akože nejaká pasca, lebo on to nechcel dojesť. Tak to tu bola lavička, my sme to trocha zrušili, lebo ideme to renovovať. A to je všetko, čo vám asi ideme povedať, možno ešte pôjdeme hore, ale už sa nám uberá časť. Dnesko čaká dole, tam je ešte hore taká doska, neviem, či uvidíte. No a vlastne takto vyzerá ten domček na strome. Tu bola ešte taká sedačka, ale tu sme zrušili, lebo bola moc